to je moja Marta, keď na ňu hladí, radosť srdci má. Už šťastiu mášte, neprajám, veď na ňu samý, veľo neprehrám. Červená sedmička, to je moja karta, a moja Marta je moja šťastia sen. Každý človek v srdci niečo skrýva, je že nádej druhej lásky žiaľ, ktorý si za celé o peniazoch sníva, to je jeho ideál. Od noci krčme vysedáva a hľadá stratený svoj sen, občas si na športku dáva, ale hrať túži len červená sedmička, to je moja karta, keď na ňu staví, hru neprehrám. Najkrajšie dievčatko, to je moja Marta, keď na ňu hladí, rado srdci má. Už šťastiu vlastne nepraje nám, keď na ňu staví, hru neprehrám. Červená sedmička, to je moja karta, a moja Marta je mojho šťastia sen. Našťastie. A druhá je umela. Nič sa aj nestalo. Dievčatá a chalani, teraz vám zahrám pesničku, ktorú som zložil, keď som mal 19 rokov. Takže viete, koľko už tá pesnička asi rokov má. Teraz, keď mám 56, to je už skoro 100. A tú pesničku som zložil, vtedy sme skladali pre dievčatá pesničky. No a toto je jedna z nich a celkom sa o ňom páči, takže skúsime. Pravíš, že so mnou nevieš, čo láska je, že so mnou máš stále trápenie. Prečo mi tvrdíš, že ťa nemám rád, že lásku ti nechcem dať? Už sebe výbuch citu premáham, to radšej ti zašetrám, prečo sa trápíš, moja malá? Utri si rúčkou nežnú tvár, buď pri mne stále usmievavá. Úsmev je ten najkrajší dar, úsmev ti svedčí, moja malá. Tak ako jarnej lúke kvet, keď na nej rozzelená tráva a tvojej duši smútku niet. To mi stačí, boha. Nájdete ju niekde na YouTube, určite stačí naučiť. Myslím, že tam. A nájdete tam aj túto pesničku, ktorú vám teraz zahrám. Minulý rok som ju hral piatakom, pretože hovorí o jednom jedinom slove, ktoré mrzí každého pedagóga každý rok. Evix. Odchádzaš. Že nám zase odchádzajú tí študenti, ktorých sme mali radi. Že odchádzajú do života. Život to už nebude hokej, ktorý ste hrali s UKF-kou. Život bude taký, že vám dá zrkadlo, aký skutočne ste. Bude tvrdý, ale verte, že vie byť aj krásny. Prajem vám, aby bol čo najkrajší. Aby ste nezažili nič, čo by vyvolalo alebo vyľudilo slzu vo vašom oku. Aby ste mali vždy dobrého partnera po vašom oku. A nech to ide tak, aby ste si vždy spomenuli na túto pesničku Odchádzaš, ktorá vám pripomenie poslednú prednášku. Odchádzaš do niekam, ja som zas zostal sám, na nádražie utekám, posledný raz ti s Bohom dám, a ja zas zostal som celkom sám. S Bohom láska, s Bohom buď, vrátiš sa už, preto ti
posiela do robár. S Bohom láska, s Bohom buď, nikdy nevrátim sa už, preto ti posiela do robár. Ideš späť, s načom zas, povieš, že máš, ma rada máš, a ja ti zaspievam, ako sa rád ťa mám, aj teba jedinú rád tak mám. S Bohom láska, s Bohom buď, nikdy nevrátim sa už, preto ti posielam do robár. Ahoj! Ale poslednú. Zajdem na rece. No, tak to si právaš spolužiak, túto pesničku zložil môj jeden veľmi dobrý kamarát, volá sa Ľudko Kašuba. Je to pán už v dôchodkovom veku, ale jeho syn, mladý Ľudko Kašuba, je tiež môj veľmi dobrý kamarát. Je to, dá sa povedať, špičkový spevák. Ak vaši rodičia pozerajú televíziu Šláger, takže Ľudko je ich najväčší obľúbenec, fešák. Ale jeho otec zložil túto pesničku, ktorú vám teraz zaspievam. A je to pesnička o ženách. Tak počúvajte, ako ospieval starý dobrý muzikant Ľudko Kašuba.